Dobre, takže základom každého vojenského pudingu sú vojenské ingrediencie. Potrebujeme vojenské mlieko, vojenské kamuflážované piškoty, samozrejme puding v dvoch farbách, aby sa z toho dalo urobiť maskáč, smotanú šláňa, aby z toho bola šláčka a gránko nasypeme jak maskovacia sieť. To je zatiaľ všetko. Takže keď máme puding vyvarený, tak budeme, aby sa nám z toho vznikla pekná kamufláž maskáčová, tak budeme dať po vrstvách. Dobre, najprv zoberieme vanilkový puding a pekne takto ho dáme do každého pohára. Tak, pekne. Čím viac vrstiev to bude, tým bude lepšia kamufláž. Keď máme jednu vrstvu v každom, tak pridávame čokoládovú. Takýmto vlastne štýlom urobíme druhú vrstvu a vlastne budeme pokračovať a miešať vrstvy až dokým sa nezaplní celý pohár a vidíte pekný maskáč. S kúskami piškot. Takže takto nejako by mal vyzerať výsledný produkt s vrstvami, pekne kamuflážovaný. Už sme vyšľaháme smotanou a posypeme kamuflážovaným gránkom. V tomto programe budú umiestnené produkty. Dobre, takže vylejeme si obsah 33% militantnej vojenskej smotany na šľahanie, ktorú môžete nájsť bežne v plných príslušenstvách a taktických doplnkoch. No a vlastne vymiešame, kým z toho nevznikne hustá šláčka. Dobre, takže koľahle máme vyšľahanú šláčku, tak nanesieme ju poháre s našim vojenským maskáčovým pudingom. Tak. Rovnomerne. Tak. Aby sme tu nemali moc biele, lebo to by nebolo to maskáčové, tak to posypeme maskovacím gránkom. A výsledný produkt vyzerá ako maskáčové gránko s maskovacím pudingom. Môžeme sa pustiť do jedenia.